Program Priestory pomáha vytvárať verejné priestranstva už od roku 2005. V tomto čase sme vyhlásili 7. ročník programu, kde majú možnosť ľudia sa uchádzať o prostriedky, ktoré darovala Československá obchodná banka finančná skupina. Pre tento program je podpora veľmi dôležitá, pretože v čase, keď sme začali vytvárať program, tak o problematike zapájania verejnosti do vytvárania verejných priestorov ešte nebolo tak veľmi počuť a nebola tak známa. Preto program Priestory priniesol na Slovensko novú tému a vytváranie verejných priestranstiev s príbehom pre ľudí s ľuďmi sa stalo takou témou, o ktorej sa začína viacej rozprávať. Dnešná doba je plná zmien. Je málo vecí, ktoré sa nemenia a ktoré vydržia dlhšiu dobu. Vidíme za sebou zanechané konkrétne stopy. Keď vidíte za sebou niečo fyzicky, že sa niečo zmení, tu za sebou zanechávame spolu s komunitami konkrétne zmenené detské ihriska, oddychové zóny v jednotlivých maličkých mestách, ale aj v tých väčších mestách. Ecopolis je jedna z mála profesionálne riadených neziskových organizácií. My ako banka, jedna z najvýznamnejších bank na Slovensku, kladieme dôraz na to, aby všetky projekty, do ktorých sa rozhodneme ísť, boli profesionálne riadené. Už keď sme išli do projektu Priestory, tak sme vedeli, že to nebude iniciatíva na jeden rok, ale že to bude naozaj dlhodobý projekt. Pre dlhodobý projekt potrebujete spoľahlivého dlhodobého partnera, takže práve preto Ecopolis. Doteraz sme podporili 23 projektov v 23 lokalitách sumou 122 000 eur. Keď niečo sa dokáže realizovať v dnešnej dobe 7 rokov, znamená to, že to má zmysel.